Pekný deň, milí priatelia. Ako hovorieval klasik, nepamätám si zajtra, čo bude včera. Asi v takomto duchu sa niesli prvé dni kauzy očistec na špecializovanom súde v Banskej Bystrici, kde sa postupne rozpadal múričky dôkazov, ktoré sa snažila ešte v minulosti špeciálna prokuratúra vystavať, aby dostala do basy Tibora Gašpara, Norberta Bodora, Dušana Kovačíka, Vana Hraška a mnohých ďalších. A ten múriček sa proste postupne rozpadá. A máte pocit, že novinári už začali písať, že áno, to je evidentne jeden z jasných príkladov, ako kajúcnici si navymýšľali, len aby zachránili a skryli svoju vlastnú trestnú činnosť. A ja chcem k tomu priložiť jeden ďalší, taký ten jednoduchý poznatok, ktorý si každý jeden novinár, vrátane SME, denníka N, aj pána Hanama, dokáže vlastne dať do súvislosti. Písali, že vypovedal hlavný svedok o tom, že najväčším nepriateľom, úhlavným nepriateľom generála Gašpara bol v tom čase prezident Kiska. A teda, že ho nútila všetkých ďalších, aby prezidenta Kisku stíhali za jeho daňové podvody. No tak si pozrieme fakty. Trestné stíhanie v tejto veci Andreja Kisku na základe mnohých podnetov, ktoré boli podané po tom, čo vyšlo najavo, že je daňový podvodník, bolo počas prezidentovania Tibora Gašpara zastavené. A obnovené bolo až po jeho odchode z policajného zboru a následne bolo dokončené a všetci dobre vieme, že prezident Andrej Kiska bol právoplatne odsúdený z daňových podvodov. Nedostal síce žiadny trest od obmedzenia slobody, ale veď to už si dokázali naše slniečka vybaviť. A tu je podstatný zlom. Ten základný rozpor v tom, čo tvrdili, že Tibor Gašpar ovplyvňoval stíhania, hoci sa jasne ukázalo, že za neho bolo stíhanie zastavené a začaté opätovne a odsúdený Kiska bol až potom, čo Tibor Gašpar nebol prezidentom. Až by som sa mohol dnes hnevať na to, že čo si robil Tibor v tej robote. V skutočnosti je to ale o tom, že Tibor Gašpar neovplyvňoval trestné stíhania, neprikazoval, kto má čo robiť. To všetko vzniklo práve na základe týchto výmyslov, ktoré priniesli kajúcnici len aby zachránili svoju trestnú činnosť, čo nakoniec Čurilovci a rôzni prokurátori, špeciálni prokurátori na čele s Lipšicom zabezpečili. Mohli si nechať peniaze, ktoré ukradli, všetky ich trestné činy boli prepáčené, len teda, že niečo už konečne povedzte na toho Tibora Gašpara a ostatných. No ale teraz, keď sa postupne odkrýva pravda, či už tie klamstvá v prípade váhostavu a podobne, ja chcem len tento jeden uviesť. Vec Andreja Kisku bola zastavená počas toho, čo bol Tibor Gašpar prezidentom. A obnovená bola až potom a dotiahnutá dokonca odsúdený Kiska až potom. Čo teraz urobíte, milé médiá? Poviete, že to je tiež jasné klamstvo, že keby na tom Tibor Gašpar pracoval, asi predsa, keďže to bola nakoniec aj pravda, spravodlivo bol odsúdený, asi predsa by bol Kiska stíhaný už počas prezentovania Tibora Gašpara? A práve preto je ten očistec celý absolútny nezmysel. Ja držím chlapcom palce, aby čo najrýchlejšie pochopiteľne boli oslobodení, ale predovšetkým, aby sa ukázala pravda, pretože ten čas vo väzbe im už nikto nevráti. A našou úlohou je bojovať za to, aby tie časy, kedy neplatilo právo a platila likvidácia všetkých politických oponentov, sa už nikdy nevrátili. Bo vtedy sme to boli my. Ale zajtra to možno budete vy.